Posledný deň v roku stovky Žarnovičanov trávili spoločne. Aj tento rok mesto v športovom areáli pripravilo dôstojnú rozlúčku so starým rokom, na ktorú prišlo ešte viac ľudí ako po minulé Silvestre. Na oplátku aj mesto zainvestovalo do oslav ešte viac financií. Tak tento rok sme investovali trošku viac. Na ohňostroj to bolo 1000 eur a na program 1200 eur. No a pozobčerstvenie ešte, takže viacej to bolo určite. Tento rok prítomných zabával český Freddie Mercury a Elvis Presley. Jsem velmi překvapený, baví se parádně, tady skvělá atmosféra, já jsem spokojený. Když to můžete porovnat s jinými městami? No, zpočátku jsme byli malinko jsme se báli, že lidi nepřijdou, ale přišli, atmosféra je výborná, bavíme se skvěle, paráda. Nie len, že prišlo viac ľudí, ale viac ľudí sa aj zabávalo priamo pred pódium. Program je dobrý, len ľudia sa nevedia baviť. Tak ako myslím si, že dobre, v pohode, super. Staré hity, super, výborne. Number one! O polnoci, po krátkom príhovore primátora mesta a hymne Slovenskej republiky, pod blikajúcim jasom asi 15-minútového ohňostroja nasledovali nekonečné gratulácie a prípitky všetkých prítomných. Ja sa to blíkam so synom, že nebola na Silvestra. Ako sa vám tu páči? Super, paráda, trošku do oka. No, veľmi som tu nebola, ale dnes, tento rok som prišla, tak sa mi tu páči. Ďakujem. Ale dá sa, idem pustiť akurát petardu. Adam, nikoho nezabijem. Ako po minulé roky, aj tento rok sa to nezaobišlo bez petár pod nohami, rozbitých fliaš či vyčíňaní podgurážených mladíkov až na tribúne. Dokonca tento rok jedna dobre mierená raketa zničila zvukovú techniku za niekoľko stoviek eur. Našťastie diváci nič nezbadali a zábava pokračovala až do 1 hodiny po polnoci, kedy sa prítomní rozišli do ulic mesta, podnikov a domov. Mestská polícia hlásila vo zvýšenej miere poprevracané kvetináče, rozkopané či podpálené koše alebo zničenú informačnú tabuľu nad bankomatom pri mestskom úrade. Napriek tomu tohtoročný Silvester v Žarnovici bol z tých zábavnejších čo do programu, ale aj početnejších čo do počtu návštevníkov. No a od nás a za celý štáb do nového roku ešte jeden tradičný vinš Nika. Nech vám radosť žiari z očí celúčičký rok a nech šťastie sprevádza každý deň váš krok. Pre televíziu Panoráma Nikola Bajhofnerová.